čo si ako predseda vlády Slovenskej republiky najviac na vašich výkonoch cením. Predovšetkým je to určite spôsob, ktorým hráte. Ako ste naozaj pripravení za dvojkríž, ktorý veľmi symbolicky nosíte priamo na srdci, pripravení bojovať. Tento prístup je to najcennejšie, čo ste do uvažovania slovenskej spoločnosti priniesli, a nehovorím to ako frázu, hovorím to ako skutočnosť. Zlomili ste, a málo o tom hovoríme, takú tradičnú slovenskú ustráchanosť. Keď sa vždy pred črtajúcou sa veľkou príležitosťou namiesto odvahy začne pochybovať. Zlomili ste nakoniec aj prognózy večných pochybovačov a vystúžili ste slovenské sebavedomie. Ukázali ste jednoducho, ako má byť za Slovensko srdce človeka, ktorý chce Slovenskú republiku aj reprezentovať, nie za ňu iba hrať. Aj od vedenia Futbalového zväzu očakávame možno nový prístup, hoci nás do toho nič nie je. Teda, že aspoň napríklad na priateľské stretnutia slovenskej reprezentácie sa nasadí primerané vstupné, ktoré by bolo dostupné všetkým milovníkom futbalu, najmä slovenskej mládeži. Viem, že to nie je pre vás ľahké a ste veľmi zaneprázdnení, máte povinnosti vo svojich klubových mužstvách, máte povinnosti ako reprezentanti. Napriek tomu vás chcem poprosiť, nájdite si čas a choďte tak často, ako sa len dá, medzi mladé talenty na dediny a do miest, najmä na tie dediny, aby vám mohli podať ruku a požiadať vás o podpis. Myslíte vždy pri hre na ľudí vo svojej vlasti. A myslíte na to, že stoja za vami a budú vám veriť vždy do posledného hvizdu rozhodcu. Ako nedávno tá malá hrstka verných fanúšikov v Poľsku naozaj v sibírskom počasí.